Vedel si, že vtáky vidia magnetické pole Zeme? Doslova. Majú v očiach špeciálne molekuly, ktoré im ho zobrazujú ako stavaný radar. Geniálne však. Milióny rokov evolúcie. Dokonalý navigačný systém. A my sme ho zničili plastom. Elektrostaticky nabité nanoplasty narúšajú jemné elektrické signály v mozgu vtákov. Výsledkom je chaotický let, strata orientácie, oslabený spev. A to je len to viditeľné. Nanoplasty tiež poškodzujú pečeň, obličky, aj mozog vtákov a vyvolávajú príznaky, ktoré pripomínajú Alzheimerovú chorobu. Vtáky strácajú schopnosť starať sa o partnera aj mláďatá. Mláďatá s kognitívnymi poruchami sa často ani nedožijú dospelosti. Len v Severnej Amerike zmizlo za posledných 50 rokov približne 3 miliardy vtákov. Teda každý štvrtý vták. A to nie je všetko. Podobne to vplýva aj na človeka. Príroda posiela správy už dlho. Možno je čas začať počúvať.